Pred pár týždňami som robil rozhovor, aj sme teda vysielali s predsedom koľkárskeho oddielu ohľadom teda rekonštrukcie koľkárne v Žarnovici. No a tam som sa teda dozvedel v podstate ale len polovicu veci, pretože jednu polovicu, ako som sa dozvedel, idú zafinancovať aj oni ako z vlastného, teda tú technológiu hlavne. No ale vy samozrejme idete investovať ako mesto, myslím, do koľkárne ako také ako budovy, plus ešte samozrejme aj do nejakého si príslušenstva, ktoré zrovna nemusí patriť koľkárom, ale teda narážam na WC, ktoré sú tam a ktoré budú využívané pri všetkých podujatiach. Takže čo, koľko poslanci už niečo schválili, nejaké financie a teda kedy sa idete do toho pustiť? No, my teraz už zverejňujeme výzvu svoje zákon o verejnom starávaní na takúto zákazku, takže bude to normálne zverejnené. Je tam vyčlených 40 000 eur, to by mala byť tá stredná časť, aby oni tam mohli dostať technológiu. A čo sa týka rekonštrukcií tých ostatných, rozdelili sme to na etapy. Pretože skutočne aj teraz my nie sme schopní dať okamžite do celého projektu 100 000, tak sme to rozdelili etapovite, že skutočne minimálne aspoň do budúcna sa ušetrí na ten nájom, ktorý sa platí a ostane, tak ako som hovoril aj v predchádzajúcom príspevku, ostane na tú ostatnú činnosť. Takže teraz by sme stavebne upravili tú časť, kde oni si dajú tú technológiu, pretože aj so samotnou technológiou my nemôžeme, poviem príklad, aj na plochu dráhu, my opravíme stavbu. Dráhu, to je majetok mesta. Ale motorky to sú už majetkom buď klubu, alebo jednotlivých jazdcov. Takže v prípade tiež aj tých koliek, jednoducho to nie je majetok mesta, tak si myslím, že budovu zo zákona a aj zákon hovorí jasne, že mesto môže používať svoje verejné zdroje len do zveľaďovania majetku mesta. To znamená nie do majetku iných osôb, či už fyzicky alebo právnicky. Bol by to rozpovedať so zákonom. To znamená, že my ideme stavebne upraviť tie priestory, ktoré tam sú, aby oni si mohli dať tú svoju technológiu. Ako som to povedal aj v prípade plochodrážnikov, zhruba sa zrekonštruovala dráha a motorky už si budú musieť kúpiť, samozrejme, že tiež cez klub s príspevkom mesta. Ja neviem, ako to majú oni vyriešené, ale je to v poriadku, hej, pokiaľ sa dodržiavame všetky pravidlá a zákonné normy na používanie verejných zdrojov. Takže v tejto prvej etape by sme upravili celý ten priestor, kde sú tie dráhy, tak aby sa mohla nainštalovať tá nová technológia a ten projekt má ešte druhú časť, ale to je tá pravá časť, keby sme sa postavili tej koľkárni z tej zadnej časti ako k vchodu, to znamená, že tá technická časť, tá hracia, tá sa ide teraz za 40 000 upravovať, teda inžinierské siete, elektrorozvody, ja neviem čo, vykurovanie a stavebná časť, lebo toto je budova mesta, tá sa pripraví na tie technológie, pretože aj ten projekt je presne pripravený na to, aby technologicky mohli byť už tie nové systémy, ja neviem, tých dráh koľkárskych tam inštalované. V druhej časti potom by sme pokračovali s tým, kde budú zrekonštruované na tej pravej strane tie sociálne zariadenia a toto by už potom mal byť ako celý ucelený projekt, tak ako to bolo rozdelené. To znamená, že potom by sa toto malo dofinancovať, ale oni vedia už prevádzku, aj tú koľkáren vedia aj prevádzku v tejto prvej etape. My na tento rok máme ešte projekt na rekonštrukciu týchto ľavých vecí, ktoré sú, lebo pri tribúne smerom, keď sa dívame na hraciu plochu alebo na dráhu, tak sú vecka po pravej strane a sú vecka po ľavej. Takže na tieto máme spravený projekt a máme požiadané na dotáciu z ministerstva financií. Máme tam taký grantový nejaký mechanizmus, to sú originálne nejaké kompetencie samosprávy, kde môžu nám byť poskytnuté finančné prostriedky. Takže tam máme ten projekt na rekonštrukciu týchto veciek a tieto druhé by sa rekonštruovali z ďalších kapitálových zdrojov v druhej etape. Tak to znamená, že teraz a do konca tohto roku by sme radi, aby oni mohli, my, aby sme to upravili. Sami vidí v tom zadaní, bude tam asi 60-dňová lehota na realizáciu tých stavebných úprav so všetkým. Čo som spomínal, elektroinštalácie, lebo celé tie búracie práce, tam musia prebehnúť celá taká galérka, ktorá tam je, kto to pozná, tak to vlastne sa ide celé zlikvidovať až po vonkajšie obodové múry.
To znamená, že celé sa to ide vyhlbiť, nie len tá spodná časť kvôli dráhy, a takže ten priestor by tam mal byť oveľa, oveľa väčší. No a samozrejme, že elektroinštalácia a aj osvetlenie a vykurovanie. S tým, že je to vyriešené tak, že vlastne v prvej etape je to pripojiteľné na existujúce hlavné zdroje energetické, teda na vykurovanie aj teda na prívod tých elektrických sietí. To znamená, že takto to bude možné byť aj odovzdané do užívania, s tým, že následne potom budú vybudované tie ďalšie. Lebo tam už sa počíta v tej druhej časti aj dokonca so šatňami a aj sociálnymi zariadeniami, kde už vlastne tieto existujúce na tej pravej strane, teda od smerom na hraciu plochu a aj na dráhu, tie už sa budú musieť zváľať a na komplet sa tam to bude. Tam je to úplne inak technicky riešené. Aj so šatňami, hej? Aj so šatňami, takže tam... Ale tie WC budú fungovať zvonku, hej? Pre aj na iné športy. Áno, WC budú... Tak ako doteraz. Áno, budú aj zvonku. Tým pádom vlastne sa dajú používať aj pre tých športovcov, ktorí sú, ja neviem, budú hrať tú súťaž. Ale už od časti šatne a tých spoločenských priestorov, tie už nebudú otvorené pre verejnosť pri iných podujatiach. To znamená, že ale tie vecká budú na komplet zrekonštruované. Ten projekt je úplne, úplne iný. Nie ako teraz sú tam riešené, ale úplne, úplne ináč. Takže počas kolkárskych podujatí to bude prístupné aj z vnútornej strany, cez šatne, do sprch a do veciek. A v prípade iných podujatí to bude prístupné len do veciek a sprchy už ostanú k šatňám pre vlastne tých súťažiacich v tej kokárskej súťaži, ktorí tam budú. A pre tréningy, ktoré tam budú si organizovať podobne a rôzne iné aktivity. Takže takto to je plánované. Takže dovtedy budú slúžiť tieto vecká, ktoré sú aj ľavé, aj pravé. Dúfam, že sa dostaneme k tým grantovým peniazom, že by sme zrekonštruovali ešte tie ľavé vecká. No a tie pravé už potom, tie nemá význam rekonštruovať, dávať do nich peniaze, pretože tie budú úplne inak vyzerať podľa tej druhej časti toho projektu. Pamätali ste aj, myslím, v projekte na zatekanie v podstate, lebo tam zateká, čo viem teraz, keď nejak buď tam fúka a teda prší tam na tú tribúnu, alebo sneh, keď sa topí, tak tam jednoducho zateká. Ja viem, že v minulosti pár rokov dozadu oni si to tam aj nejak, pardon, omalovali a je to vtedy zatečené v katastrofálnom stave, tak ja mám strach, aby keď sa to vynoví, aby tie nové dráhy tam raz neplávali, teda každoročne neplávali vždy, keď príde. No, tam je problém akurát v tých krajných častiach tej tribúny, pretože vlastne tam sa dostaje nejaká voda vždy pri zrážkach. To je ako problém. Tam budeme musieť nejakým spôsobom to vyriešiť. Údajne, že je to veľmi jednoduché riešenie, neviem teda, s niektorými, čo som sa rozprával, tak aby sa to utesnilo, aby to z vrchnej strany bolo vodotesné. To nie je to nejaké masívne zatekanie. Ale pri, my som povedal, takých veľkých dažďových nejakých búrkach spojené s vetrom, kde sa dostane väčšie množstvo vody, kde to už není prekryté, pretože s týmto sa nepočítalo ani v minulosti, absolútne. Absolútne, nikto s tým nerátal, že takéto extrémy počasia tu budú do budúcna a nebolo to riešené, takže v tých krajných častiach. Lebo netýka sa to celej tribúny, celého zatekania, lebo tie spodné časti už tribúny nemajú s kolkárňou nič spoločné. Tie sú už vlastne samostatne, sami vidíte, že to sú tie prvé rady. A potom je vlastne ešte vnútorný priestor, to znamená, že to sa nebude musieť riešiť, ale len tie okrajové časti. Uvidím, že do akej miery to tam zateká a budeme hľadať tam to technické riešenie, aby sme už aj pred touto zimou to vedeli ochrániť. Lebo to, čo sa tam zrekonštruuje aspoň na tej novej časti, tak aby nám to tam nezatekalo. Ale oni vedia, v akom rozsahu to tam treba sanovať, lebo už som sa rozprával aj predsedom kolkárskeho dielu, že teda sú tam na to pomerne jednoduché technické riešenia. Pretože tam tých priesakov nie až tak veľa, to presakuje len na určitých miestach a tie bude treba vytesniť nejakými záčnými látkami. Takže dúfam, že sa nám to podarí
len tak, aby sa nič tam nepoškodilo, keď to bude zrekonštruované. A aby sme potom už neriešili opravy toho, čo sa spravilo. Ako doteraz celých týchto 10 rokov. Takže aby sme toto už nemuseli nejako riešiť a aby sme mohli už sa nejak tak dopredu sústrediť, že čo nové.